Dobrý deň a vítajte pri novom videu o prírode. Dnes na tému pestovanie zo semienka Tamarillo. V prvom rade si hneď na úvod predstavme dnes ešte málo známe Tamarillo alebo rajčiakovec, či iným menom aj stromová paradajka. Plody tejto exotické vždy zelené rastliny sú mimoriadne chutné a zdravé a starostlivosť o ňu nie je až taká náročná, ako by ste si mysleli. Za pár rokov zo semienka vyrastie stromček s početnými kvetmi a plodmi. Čo musíte urobiť a čo musíte zvážiť, sa dozviete v nasledujúcich minútach. Tamarillo je obľúbené najmä v Latinskej Amerike. Tam sa plody jedia surové, ale aj varené. No a povedzme si niečo o chuti tohto plodu. Vonkajšia šupka chutí dosť nepríjemne a horko a môže byť pevná. Tá sa zvyčajne odstraňuje alebo sa ovoce vyjedá lyžičkou ako kiwi. No horká môže byť aj dužina, tesne pod šupkou. Vnútorná dužina je mäkká, šťavnatá a sladkokyslá. Chúťovo sa najviac podobá naše paradajke. Kto chce pestovať Tamarillo, musí si uvedomiť, že rastlina je teplomilná a preto ju v našich podmienkach pestujeme zväčša vo vedrách či veľkých kvetináčoch, v skleníkoch, ale v teplejších oblastiach Slovenska je možné rastlinu zasadiť aj von. Rastlina na záhone môže narásť až do 3 až 7 metrov. Vo vedre môže mať výšku 1 až 2 metre. Tamarillo nie je jednoročná rastlina a môže vám vydržať aj 12 rokov. Treba však počítať s tým, že prvé plody budete mať až druhý alebo tretí rok od výsevu. Následne však môžete plody zberať počas celého roka, ak stromčeku zabezpečíte požadované podmienky. Aj takto môžete z Tamarilla pripraviť lahodné jedlá na sladko, ale i na slano. No a presuneme sa teraz do témy, ako si vypestovať stromčekovú paradajku Tamarillo zo semienka v prvom roku. Tamarillo sa ľahko rozmnožuje prostredníctvom semienok z iného Tamarillo plodu. Najjednoduchšie, ako sa dostať k semienkam, je kúpiť si jeden alebo viac plodov a odobrať z nich semienka. Semienka sa umýjú vlažnou vodou, čím sa zbavia dužiny, nakoľko dužina vo vnútri býva tmavo-fialovej farby. Preto si treba dať pozor na oblečenie, nakoľko môže dôjsť k jeho zafarbeniu. Takto umyté semienka sa následne položia na kuchynskú utierku a tak sa nechajú vysušiť. Ak by ste na takúto procedúru nemali čas, môžete proces preplachovania preskočiť a semienka po ich vybratí priamo uložiť na papierovú utierku. Takto sme to urobili aj my. Ak ste s výsevom v omeškaní, stačí, ak sa semienka namočia do vody pri izbovej teplote. My sme semienka dali nakličiť do vody neumité, takže sa nám zafarbila aj voda na fialovo a preto sme túto vodu vymenili za novú. Tamarillo semená údajne klíčia v tme, ale my sme ich nechali klíčiť vo vode, ničím neprikryté. Ale to pre semienka nebol žiaden problém. Semienka sme takto nechali namočené asi týždeň, kým sa nám začali tvoriť klíčky. Procesom namočenia pred výsevom sme si teda ušetrili nejaký čas klíčenia. Tieto naklíčené semienka sme vložili na výsevný substrát. Substrát by mal rovnako ako pri paradajkách obsahovať minimálne množstvo živín, aby sa rastlinka vedela rýchlo zakoreniť. Použili sme kokosový výsevný substrát, ktorý sa predáva stlačený v kocke. Pred použitím sa do substrátu naleje predpísané množstvo vody a substrát po niekoľkých desiatkách minút napučí a je tak pripravený na výsev. Pokračujeme ale v procese výsevu. Nakličené semienka môžeme vysiať do výsevných nádob po viacerých kusoch, treba však dodržať aspoň 10 cm odstup, aby sa rastlinkám neskrížili korienky. Avšak ja preferujem výsev po jednej rastlinke do samostatného tejglika, plastového pohárika s dierami alebo inej nádoby,
kde by rastlina mala dostatočný priestor pre vývoj svojich korienkov. Tie totiž rastú veľmi rýchlo. Semienka položíme na substrát a následne ich prikryjeme asi 1 cm vrstvou substrátu a povrch jemne zhutníme pritlačením. Na záver vrchnú vrstvu pokropíme vodou z rozprašovača, aby sa nám semienka v substráte neposunuli. Následne takéto nádobky necháme ďalej klíčiť pri teplote 22 až 25 stupňov. Najlepšie je nádobky zakryť vrchnákom, plastovou fóliou, aby sa zabezpečila vlhkosť substrátu. Takto zakryté nádobky je však nutné minimálne 1-krát denne vetrať, aby nám substrát nesplesnivel. Treba si dať pozor, aby substrát nebol premočený, ale napriek tomu stále vlhký. Klíčenie tomária môže trvať 14 až 28 dní. Keď sa na rastlinke objavia klíčne lístky, je to tá správna doba na premiestnenie nádobiek s rastlinkami na čo najsvetlejšie miesto pri teplote 18 až 20 stupňov. Klíčne lístky sú prvé dva lístky rastlinky, ktoré sa od tých neskorších lístkov odlišujú svojim typickým tvarom. Ešte dodám, že nám prvé rastlinky vykúkli po 5 dňoch od výsevu naklíčených semienok. Pozrime sa teraz na pikírovanie. Ako sme si už minule povedali, pikírovanie alebo jednotenie je vlastne presadzenie malých rastliniek z debničiek alebo iných nádob do väčších kvetináčov po jednom a zároveň im tým doprajeme nový substrát bohatý na živiny. Bez pikírovania by dopestované priesady boli slabé, mali tenkú stonku a nerovnomerne by sa vyvíjali. V hustom poraste by sa k ním navyše nedostalo dostatok svetla. V prípade, ak ste semienka vysiali po jednom, ušetrili ste si proces jednotenia, respektíve pikírovania, alebo aj inak zvaného prepichovania. Ja osobne odporúčam jednotiť, až keď majú rastlinky dva práve lístky, to znamená spolu 4 lístky. V takomto štádiu je už rastlinka silnejšia a presadzanie znesie lepšie ako rastlinka v mladšom štádiu. Pri presadzaní si môžete pomôcť paličkou alebo tenkým drievkom, ktorým rastlinku zo substrátu opatrne vyberiete. Treba pritom dávať pozor na to, aby sa nepoškodili korienky. Rastlinku presadíme do substrátu pre izbové rastliny. Inak nehnojíme. A takto rastlinky vyzerajú po 14 a 28 dňoch od výsevu naklíčených semien. Ak je už voľným okom viditeľné, že substrát je prepletený korienkami a teda koreňový bál je husto poprepletený, je potrebné rastlinu presadiť. Vždy použite o niečo väčší kvetinač. Môžete očakávať presadzanie aj každý mesiac, keďže rastlina rýchlo rastie. Ak však pri presadzaní použite skokovo oveľa väčší črepník, len ešte viac stimulujete rast koreňov. Ak pestujete tamario len v nádobe, presadza sa spravidla každý rok. Tamario na pôdu nekladie extra vysoké nároky. Napriek tomu, ak je to možné, mali by ste zvoliť hlinitú pôdu, ktorá obsahuje vyvážený podiel humusu. Alternatívne možno použiť črepníkový substrát s hrubozrnnými časťami štrku alebo keramzitu či perlitu. Ak máte na to vhodné podmienky, tamario môžete pestovať v zimnej záhrade alebo skleníku po celý rok. Na záhon by sme rastlinku mali umiestniť až po odoznení posledných mrazov, teda najskôr v polovici mája. Stanovisko. Čo sa týka stanoviska, v lete tamario obľubuje slnečné až polotienisté miesto. Dobrý dojem rastlinka vytvorí aj na terase. Rastlina sa však v horúčavách bude cítiť dobre aj na chladnejšom tienistom a vetrom chránenom mieste. Ideálne je, ak má rastlinka slnko najmä ráno a večer, cez najsilnejšie slnko na obed by mala byť zatienená.
Pred umiestnením na vonkajšie stanovisko nezabudnite na otužovanie. Rastlinku začnite pripravovať na zmenené poveternostné podmienky aspoň týždeň pred premiestnením, a to každý deň, vždy o niečo dlhšie. Rastlinky si musia zvyknúť na silnejšie slnečné žiarenie, výkyvy teplôt či na vietor. Rastlinky sa tým posilnia a budú lepšie odolávať vonkajšiemu prostrediu. Pozor! Ak ich necháte na priamom slnku hneď v prvý deň otužovania pridlho, hrozí, že sa rastlinka spáli a odumrie. V prvé dni nechajte tamario na slniečku len niekoľko minút a dobu zvykania každý deň predlžujte. A takto vyzerali rastlinky v máji, teda 4 mesiace od výsevu. Tamario rastlinka mala výšku 30 cm. V júni, teda 4,5 mesiaca od výsevu, dosahovala rastlina výšku 80 cm a veľkosť listov bola 20 až 30 cm. Črepník mal priemer 29 cm. V auguste, a teda 6 mesiacov od výsevu, už má rastlina značnú výšku a obrie listy. V septembri, 7,5 mesiaca od výsevu, je rastlina vysoká úctyhodné 2 metre. Kvety v prvom roku rastlina nenasadí. No aj nie. Túto rýchlo rastúcu rastlinu prihnojíme tekutým hnojivom po približne 2 mesiacoch. Začnite s asi štvrtinou odporúčaného množstva hnojiva pravidelne, raz týždenne, minimálne však raz za 2 týždne. Množstvo hnojiva sa zvyšuje s jej rastom. Opora. Pre zachovanie stability a podporu mladé rastlinky pri jej raste pomôže jej vyviazanie na palice. Polievanie. Tomario má veľmi vysokú spotrebu vody v dôsledku veľkých odparovacích plôch na listoch. Môže sa tak stať, že listy ovisnú, najmä na poludnejšom slnku. Toto je prvý príznak nedostatku vody. Aj keď rastlina v lete potrebuje veľa vody, je veľmi citlivá na premokrenie. Rovnako tak nemá rada dlhotrvajúce sucho. Tamario nie je mrazodolné a rastlina by mala stráviť chladné obdobie na chránenom a svetlom mieste. Teploty medzi 10 a 15 stupňami Celzia sú ideálne na jej prezimovanie. Pri zazimovaní by sa malo primerane znížiť aj polievanie. V závislosti od teploty okolia sa môže stať, že listy čiastočne alebo úplne odpadnú, tie ale na jar opäť narastú, takže nepanikárte. Ale o tom si už povieme v nasledujúcom videu venovanom pestovaní tamaria v nasledujúcom roku. A to už čoskoro. Ak sa vám toto video páčilo, kliknite na ikonku palec hore. A ak máte záujem aj o ďalšie naše videá, jednoducho sa prihláste pre ich odber. Dovidenia pri ďalšom videu na kanáli Prírodník.